Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity uvádza video podcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Pokec so Šaňom, pokec so splnomocnencom vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Ahojte priatelia, som rád, že sa stretávame zase pri novom podcaste a témou tohto podcastu, keďže je to viac menej taká objednávka od ľudí, ktorí chcú vedieť detailnejšie o výzve, ktorá vyšla von. A výzva tzv. JPU, čiže jednoduché povrchové úpravy, čiže pomoc pri vysporiadaní pozemkov. Aktuálne témy. Video podcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Neviem, v ktorom podcaste sme mali hostia, generálnu riaditeľku SIP, čiže sekcie implementácie projektov, pani generálnu riaditeľku Mariánku Hudákovú. A som rád, že je tu zase opäť so mnou, aby troška detailnejšie vysvetlila, čo to je za výzva, čoho sa to týka, aký tam bude proces, kto môže byť žiadateľom a čo konkrétne sa bude riešiť v rámci týchto pozemkových úprav. Čiže ja ťa veľmi pekne vítam, som rád, že zase sme tu opäť takto dvaja. Mariánka, chcel by som vedieť, čo obsahuje táto výzva konkrétne? Touto výzvou my by sme chceli podporiť proces usporiadania právnych vzťahov pozemkov pod osídleniami a v takej jednoduchosti to znamená, že chceli by sme podporiť vysporiadanie všetkých zložitých, komplikovaných vlastníckych vzťahov vlastných v osídleniach, ale nie len tam. A touto výzvou financujeme spracovanie projektu jednoduchých pozemkových úprav na okresných úradoch pozemkových a lesných odborov. Pardon, ja ťa preruším. A vlastníkov akých? Pýtajte mi o to, že aké typy pozemkov chceme vysporiadať, hej? To sú práve tie pozemky, na ktorých ležia komplikované vlastnícke vzťahy, ktoré obce nevedia vysporiadať po svojej osi, respektíve tam je veľký počet nezistených alebo neznámych vlastníkov, alebo sú to pozemky vo vlastníctve Slovenskej republiky, alebo v správe Slovenskej republiky, alebo v správe Slovenského pozemkového fondu, alebo takisto pozemkové spoločenstva, ktoré správujú. Tam je veľké podielové spoluvlastníctvo vlastníkov. Takže všetkých pozemky, ktoré nie je možné vysporiadať jednoduchými prevodmi, kde nie je možné dosiahnuť dohodu vlastníkov alebo spoluvlastníkov a teda nie je možné získať na tej jednej kúpnej zmluve podpis všetkých vlastníkov, tak sú to všetky tieto pozemky. Chcel by som počuť takú nejakú odpoveď. Ja viem, že to bude ťažké, ale ako dlho trvá taký proces? Na čo sa majú tie samosprávy pripraviť? Na akú dlhú dobu? No, napriek tomu, že sa to volá proces jednoduchých pozemkových úprav, tak jednoduché sa to myslí iba vo vzťahu k pozemkovým úpravám komplexným, kedy sa rieši celé katastrálne územie. V týchto konaniach sa rieši iba to záujmové územie v rámci obvodu, teda je to oveľa menší rozsah pozemkov alebo rozsah toho projektu, ale napriek tomu, že je to jednoduchšie konanie s menším počtom vlastníkov, tak ono trvá v priemere až 2 až 3 roky, žiaľ. Teda obec sa na to musí pripraviť aj časovo, aj finančne. Takisto sa vyžaduje aj príprava, čo sa týka prípravy územného plánu. Je dobre si to zosúladiť, tie zakreslenia územného plánu v súlade s tým, ako tamto osídlenie stojí vlastne ako reálne v obci alebo na mape, keď to takto poviem. A tá príprava obce, čo sa týka toho spracovania územného plánu, trvá asi tak pol roka až rok. A prípravné konanie pred týmto orgánom záleží od toho, ako rýchlo ten orgán koná, ako sa zúčastňujú tí účastníci konania na tom konaní, ako rýchlo sa vedia zmobilizovať, ako rýchlo odpovedajú. Ale spravidla rok trvá prípravné konanie. A potom samotné to usporiadanie vlastníckych vzťahov trvá asi 2 roky. Zatiaľ nemáme také konanie, ktoré by skončilo pod 2 roky, tak toto poviem. Jasné, no, je to dôležité, nejakú informáciu chcem povedať potenciálnym prijímateľom, že táto výzva neslúži na kúpu pozemkov. Pozor, aby ste si to nemýlili. Tú kúpu si už musí samospráva sama riešiť. Naozaj my zabezpečíme naozaj tú právnu formu, ale mňa by zaujímalo, kto každý môže byť ten prijímateľ. Výzva je nacielená alebo umožnené čerpať prostriedky z tejto výzvy všetkým obciam, ktoré sú Atlasom rómskych komunít v roku 2019. To znamená, že všetky územia, ktoré sa nachádzajú na území týchto obcí, sú oprávnené územia.
To znamená, že ak sa tam nachádza časť území mimo tohto katastrálneho územia, v obci, ktorá nie je súčasťou atlasu rómskych komunít, tak toto územie nie je oprávnené na financovanie. Žiaľ, sú aj takéto prípady, ale v zásade sú to tie obce, pretože obec je ten územný samosprávny celok, ktorý podáva žiadosť na okresný úrad pozemkový a lesný odbor. Obec je aj žiadateľom, ktorý vlastne podáva žiadosť o nenávratný finančný príspevok. Ja osobne si myslím, že každý, kto môže, by mal ísť do tejto výzvy, lebo každý hovorí, že aké máme peniaze na tieto integrované výzvy, ktoré pôjdu, ale bez toho, aby sme nevysporiadali pozemok, my môžeme snívať o tom, že raz budeme mať vodovod, raz budeme mať kanalizáciu, nejaké to bývanie, hej, keď by sme chceli ísť do líniovej stavieb, takisto ako aj chodníky, alebo možno zberné dvory, ktoré by sme chceli riešiť. Bez vysporiadania pozemkov my nič nespravíme. Čiže aj tie eurofondy nám budú svojím spôsobom na nič, keď v prvom rade nebudeme mať tie pozemky vysporiadané. Čo je veľmi dôležité a ja si myslím, že pani generálna riaditeľka je v tom maximálny profík a vyzná sa tom absolútne. A mňa by ešte zaujímalo, či je, alebo či sa robila nejaká taký monitoring, či bude, alebo je záujem o toto vysporiadanie zo strany obcí. Ďakujem za otázku. My máme práve implementujúci, prebiehajúci sa projekt Národný ešte, ktorý je zameraný na pozemky a naši koordinátori už oslovili určite každú jednu obec v Atlase a venovali sa už takmer každej obci v Atlase. Ak ešte nejakej sa nevenovali, tak to je naozaj iba otázka času. A my sme vlastne urobili prieskum pozemkov, stavu pozemkov v každej jednej obci, teda máme prehľad. A obce, ktoré sú vhodné na jednoduché pozemkové úpravy, sme o tomto vlastne informovali, upozornili sme ich, pripravujeme obci mapový podklad. Veľmi dôležité je povedať, že vlastne prílohou k tej žiadosti na jednoduché pozemkové úpravy je mapový podklad a nejaký zoznam, ktorý uľahčí prácu aj tomu okresnému úradu. A toto všetko môže obec získať cez náš projekt zadarmo. Vy si to samozrejme môžete dať urobiť komukoľvek, akémukoľvek geodetovi, ale tam sa za to samozrejme platí. Cez náš projekt a naše aktivity to obec dostáva zadarmo a je to veľmi dôležitý podklad, pretože na základe tohto podkladu si obec vie vypočítať, aká je predbežná cena toho výšky tých jednoduchých pozemkových úprav, teda výšky nenávratného finančného príspevku. Pretože na to, aby ste vedeli, koľko peňazí potrebujete, tak potrebujete vedieť atribúty, ako je rozloha toho územia, počet parciel, ktoré sa tam nachádzajú, počet vlastníkov a počet obydlí. Ono sa to zadáva do takého vzorca a následne vám to premietne do výslednej sumy, ktorú obec predpokladá sa, že bude potrebovať na spracovanie toho projektu jednoduchých pozemkových úprav. Ale áno, my neplatíme vlastne žiadne peniaze na výkup pozemkov, ako ste správne poznamenal, ale my platíme vlastne tie geodetické práce, ktoré súvisia so spracovaním projektu. Takisto aj konzultanta jednoduchých pozemkových úprav, to je taká pozícia, ktorá pomáha obci spracovať tú žiadosť a vlastne do toho času, kým obec nezíska toho geodeta, ktorý bude spracovať zmluvu na základe zmluvy o dielo vlastne ten projekt, tak do toho času vlastne pomáha obci spracovať všetky dôležité úkony. Mal by byť to odborník, nie niekto, kto sa tomu nerozumie. Ja si myslím, že to sú tak dôležité informácie, hlavne pre tie samosprávy a pre všetkých, ktorí si myslia, že to je len tak, že príde nejaká výzva, my ideme rýchlo kúpiť pozemky, dáme do katastra nejaký papier a už máme pozemky vysporiadané. Nie. Toto som chcel, aby všetci počuli, hlavne z úst odborníka, ktorý sa tomu venuje strašne dlho a ja si myslím, že pokiaľ budú chcieť nejaké detálnejšie informácie, myslím si, viacej ako dneska, myslím si, že to bude všetko na tej našej webovskej stránke. A ešte jedna otázka. Budú sa robiť aj nejaké infosemináre ohľadne tejto výzvy v regióne? Áno, samozrejme pripravujú sa aj infosemináre, čo mám informácie, tak aj infosemináre formou online stretnutí, ale takisto aj prezenčné ako v regiónoch, kde sa budú môcť žiadatelia vlastne dopytovať presnejších informácií alebo otázok, tak určite áno. A ešte by som chcela doplniť jednu vec, pán splnomocnenec, že my vlastne v rámci tejto výzvy
Je to naozaj veľmi zložitý proces pripraviť výzvu, ktorá sa týka usporiadania právnych vzťahov k pozemkom v súlade s 3D princípmi, ale aj v súlade so zákonom o pozemkových úpravách, so všetkými súvisiacimi zákonmi. Ale rozdelila by som tú podporu ešte na také 4 základné časti, to by som chcela poznamenať, lebo to je tiež dôležité, že zameriame sa hlavne na vysporiadanie pozemkov v osídleniach existujúcich. Ak je tam taká možnosť, že vlastne obec by chcela podporiť výstavbu v rámci tohto osídlenia, nadviazať vlastne na to osídlenie a začať výstavbu ďalšiu, tak podporujeme aj rozšírenie ako tohto osídlenia. To je iný bod alebo iný zákonný dôvod týchto konaní, ale takisto sa to dá podporiť a financovať z tohto projektu, čo je veľmi výhodné, pretože to 100% financovanie pre obec, žiadna spoluúčasť. Ale takisto sú osídlenia, kde sa tie osídlenia nachádzajú buď v záplavových zónach alebo v zosuvných pásmach a tam nie je možné ani takéto usporiadanie, pretože to nie je bezpečné pre tých ľudí. A tým pádom podporujeme aj také usporiadania, ktoré sú vlastne na budúcu výstavbu, ale mimo toho osídlenia. Ak sú v súlade s 3D princípmi, to znamená, ak ich znova nechceme tú lokalitu presunúť niekde úplne mimo obce. Musí to byť miesto, ktoré je vyhovujúce pre bývanie a v rámci obce alebo blízko obce posudzuje sa to potom ešte individuálne. A takisto ešte podporujeme tie obce, ktoré sa prihlásili do výzvy v predchádzajúcom programovom období a vlastne ich proces nie je ukončený, ale potrebujú peniaze na ukončenie tej poslednej etapy usporiadania právnych vzťahov pozemkov, ten rozdeľovací a vytyčovací plán. Tak tieto obce budú posudzované prednostne pri podaní žiadosti, aby mohli čo najskôr získať tie peniaze a tie konania vlastne ukončiť. No super, no toto sú veľmi dôležité informácie. No, viete, preto som vás zavolal, lebo každý si to vysvetlí podľa seba a ja si myslím, že my ako úrad nesmieme zavádzať, my musíme hovoriť pravdu a musíme dať relevantné informácie všetkým samosprávam také, aké sú a aké pôjdu von. Ja si myslím, že aj tie infosemináre predpokladám, že budú tie termíny na našej webovskej stránke ako na aj facebookovom profile, čiže naozaj treba len sledovať naše siete a tam to všetko bude. Myslím, že v tejto chvíli už viacej otázok nemám. A ja som veľmi vďačný za naozaj veľmi detailné informácie a nič, len popriať, aby sa to všetko podarilo a aby naozaj tie pozemky boli vysporiadané, lebo už keď budú vysporiadané, už môžeme stavať byty, domy, vodovod riešiť, kanalizáciu, všetko. Bez tohto prvotného ťahu my sa nepohneme. Je veľká škoda, že toto sa malo riešiť ešte tom prvom programovom období, keď Európska únia dávala peniaze na to, aby sa to mohlo riešiť. Dneska už by v podstate v našich lokalitách rómskych naozaj by mali vodovod, by mali kanalizáciu, by mali všetko relatívne, hej. No bohužiaľ, ako sa hovorí, všetko chce svoj čas. Takže som rád, ešte raz veľmi pekne ďakujem a niekedy na budúce v ďalšom podcaste. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Takže skôr, ako sa s vami rozlúčim, vážení priatelia a milovníci nášho úradu splnomocnenca vlády pre rómske komunity, chcem poďakovať naozaj všetkým zainteresovaným ľuďom, pracovníkom, ktorí pracovali na tejto výzve ohľadne vysporiadania pozemkov a zároveň poďakovať tiež mojim ľuďom, ktorí pripravili našu dotačnú výzvu a ktorá vyšla naozaj veľmi skoro, lebo nám ostal čas na prípravu aj na implementáciu aj projektov z našej dotačky. Čiže ešte raz veľká vďaka a teším sa s vami na ďalší podcast. Budem mať veľmi zaujímavé informácie. Čiže sledujte. Ahojte. Tento videopodcast pre vás v roku 2024 pripravil a vlastníkom autorských práv k dielu je Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity.